Jedna postava, 10 scén, 0 mutácií tváre. Presne tak má fungovať AI video. A charakter sheet je presne to, čo to celé drží pokope. Ahojte pixeli. Konzistentná postava je pri AI videu úplný základ, no veľa tvorcov si to zbytočne komplikuje. Dnes si ukážeme jednoduchý systém, vďaka ktorému bude postava konečne vyzerať rovnako v každom zábere. Najprv trochu teórie. Jeden referenčný obrázok na konzistenciu nestačí. Keď použijete celú postavu, AI nevidí dosť detailov tváre. Keď použijete len tvár, začne si domýšľať telo, proporcie aj oblečenie. A presne tam vzniká problém. Zrazu máte v každej druhej scéne trochu iného človeka. Preto si vytvoríme charakter sheet, teda prehľad postavy z viacerých uhlov, ktorý dá modelu pevný vizuálny základ. Celý workflow si ukážeme v Google Flow. Najprv ale potrebujeme samotnú postavu. Na to použijeme Nano Banana, kde si cez prompt zadáte, ako má váš hrdina vyzerať. Či je to muž alebo žena, koľko má rokov a čo má oblečené. To už je len na vás. Jedna vec je však povinná. Neutrálne šedé pozadie. Nie biele. Šedé. Biela vie zbytočne prehnať kontrast, lesky aj kontúry. Takže detaily tváre a oblečenia potom nepôsobia úplne prirodzene. Šedá dá modelu vyváženejší základ a lepšie oddelí postavu od pozadia. K tomu ideálne pridajte aj stabilné osvetlenie. Čím menej rušivých vecí je okolo postavy, tým lepšie sa AI sústredí na to podstatné. Na tvár, črty a celkovú identitu. Tak a máme hotovo. Toto je naša základná postava. Teraz z nej spravíme charakter sheet. Obrázok postavy vložíme ako referenčný a do vstupného poľa vložíme prompt. Ten najvyladenejší prompt, ktorý nám reálne funguje, sme vám hodili rovno do popisku pod video. V prompte je definované, ako má byť sheet rozložený a aké pohľady na postavu od neho chceme. Potrebujeme fotku celej postavy spredu, zozadu, detaily tváre spredu, zboku a zozadu. A hotovo. Toto je charakter sheet. Presne takto by mal vyzerať. Ak vám prvý výsledok nesadne, alebo sú medzi jednotlivými pohľadmi príliš veľké rozdiely, nič sa nedeje. Kliknite na možnosť znovu použiť prompt a jednoducho generujte znova, kým nedostanete verziu, s ktorou ste spokojní. Keď máte dobrý základ, môžete sheet ešte jemne doladiť. Ak chcete postave niečo pridať alebo zmeniť, napríklad okuliare, jazvu, náušnicu alebo iný detail, stačí obrázok otvoriť a dopísať zmenu do promptu. Len jedna dôležitá vec. Úpravy robte postupne. Nie všetko naraz. Keď máte hotovo, charakter sheet si pomenujte. Ušetrí vám to čas pri každej ďalšej práci. Ja ho nazvem napríklad Kamil. Na budúce už len kliknem na plusko, do vyhľadávania napíšem Kamil a mám ho hneď po ruke. Poriadok v asetoch nie je sexy, ale šetrí nervy. A teraz ďalší užitočný krok. Je dobré mať okrem charakter sheetu aj samostatné obrázky. Nano Banana ich vie z toho sheetu pekne vytiahnuť. Stačí vložiť charakter sheet do prompt baru a napísať niečo v štýle extrahuj obrázok číslo 3 a zachovaj všetky detaily a konzistentnosť. Takto dostanete samostatný obrázok len z jednej časti pôvodného sheetu. A to sa hodí hlavne vtedy, keď chcete detailnejší záber. Napríklad, keď má Kamil hovoriť priamo do kamery, použijete detail tváre a konzistentnosť bude ešte pevnejšia. Welcome everyone. Let me share something important with you today. Toto celé však neslúži len na to, aby jedna postava vyzerala stále rovnako. Funguje to aj vtedy, keď chcete do scény dostať viac postav naraz. Ako druhú postavu použijeme našu proxy. Čo proxy, je to v pohode? Nevadí ti to? Samozrejme, že mi to nevadí. Kamila aj proxy pridáme ako referenčné fotky a vymyslíme si prompt pre spoločnú scénu. Môžete spraviť niečo seriózne alebo úplnú blbosť. A rovnako to funguje aj vo videu. Prepneme sa do videorežimu, pridáme Kamila aj proxy ako ingrediencie a napíšeme prompt. Ak AIčko na prvý pokus netrafí a vyhodí vám mutanta, žiadna panika. Jednoducho do toho buchnite znova, kým nedostanete verziu, s ktorou ste na 100% spokojní. To najdôležitejšie je, že identita postav ostáva zachovaná. A presne o to nám ide. A to je na dnes všetko. Ak chceš vidieť ďalšie praktické návody, daj odber.
Ak máš otázky, šup s nimi do komentárov. Sleduj Drakuzu a maj v AI videách jasno.